Čau, čau, ja som Marťa, sa vítam vás v novom videu. Dneska tu máme ďalší diel Geogesser po dlhej dobe, strašne tej dobe, ja viem. Čakal som na nejakú novú aktualizáciu, čo sa deje, niečo nové. A dneska máme ďalší diel, potenciálne novú sériu z Geogesseru, keďže je od 1.1.2024 nový update. Táto hra není zdarma a tým pádom to ponúka nové novinky, nové zaujímavosti a tým pádom aj nové špeciality v rámci tejto hry a konkrétne to najnovšou a podľa mňa aj najzaujímavejšou a som zvedavý, sám som to v živote neskúšal, v živote sa to nezapol, je cesta okolo sveta, kedy v podstate budeme taký, ako môžete vidieť tady na obrazovke, nejaký cestovateľ a budeme cestovať po celom svete, budeme odahovať nové miesta, budeme nejaké peniaze za to a tým pádom v podstate budeme precestovať celý svet. Myslím, že to môže byť zaujímavé. Ak sa vám video bude páčiť a chcete pokračovať, chcete ďalšie diely z tejto série, dajte like, poviem, že si za každý odber a zvonček, kde má 1000 odberateľov, veľmi pomôže každý komentár, zdieľanie, takže kľudne sa do toho vrnite. 5 lajkov pre ďalšie pokračovanie, myslím, že v pohode a my máme sa na to vrnúť, že som sám na to zvedavý, niečo som bol, že som to zapol, takže uvidíme. Ahoj, sem Geo, váš prvodce. Poďme závodiť kolem sveta. Vašim úkolem je procestovať svet co najkračším počtu dní. Na cestovanie potrebujete peníze, vydelávajte své peníze hádaní, kde ste. Podľa mňa jednoduché, môžete vidieť mapu celého sveta, kde teoreticky všade budeme môcť cestovať. Myslím, že to môže byť zaujímavý koncept, zaujímavý video, zaujímavá séria, takže ideme na to. Každá návšteva mesta vám dá razítko do môjho pasu, to znamená prvé razítko máme za Paríž, za Francúzsko a tam pravdepodobne našu púť celým svetom začneme. Zde sú nejaké peniaze na cestovanie, ktoré vám mohol vyraziť, takže máme prvý deň v peňaženke máme 500 dolárov a tu hore môžete vidieť náš cestovný pás inventár a cestovná mapa, čo je v inventári. Máme tu nejaké jedlo, pitie, jablka, ktoré nám píše, čo môžeme za to získať, OK. Cestovná mapa, takže máme tu pravdepodobne jasné, že začíname tady v Paríži a pravdepodobne postupne budeme cestovať po celom svete. Skutočne som to v živote nehral, že som to neskúšal, takže myslím, že to môže byť zaujímavé pre nás všetkých. Vydelávajte peniaze na cestovanie a odemykajte nápovedy hraním. OK, tak myslím, že môžeme začať. Prvá úroveň. Námestie. OK. Tak asi budeme hľadať námestie. OK, tak som zvedavý, čo z toho bude. Fakt skutočne netuším, jak to vyzerá. Máme 3 minúty. Na tomto námestí sousedí virtuálny palácem v jednom rezervácii. Jasné, takže sme na nejakom námestí po celom svete. A tu sa dá hýbať, OK. Ale akože, jak má vedieť, kde som? Firiánsky palác. To absolútne netuším, čo je. Pri mňa by som mu na rovinu povedal. Každopádne jazdí sa vpravo. Bože, má byť, toto je talianská vlajka asi. Fiat, no, je to taliansko, predpokladám. Aj keď tých vlajkov je tu samozrejme strašne veľa. Keďže to budú pravdepodobne nejaké ambasády. Ale typoval bych osobne, že by to mohol byť, ak je to námestí, tak by to mal byť logicky v Ríme. Takže najlogickejší guess by mal byť Rím. Ale úplne si tým nesom istý. Máme 2 minúty ešte, skúsime niečo prehľadať. Verím, že je tá kvalita obrazu, načítania a podobne bude väčšia. Neviem, čo je Kvirilínske námestie. Takže to mi úplne nepomôže. Boli aspoň nejaké nápisy, ktoré by mi poradili, bolo by to super. Znamená to, že všade je talianská vlajka, tak asi by to malo byť logicky. Jaký to je herc, čo je, neviem, čo je. Ľudí to. OK. Ďalšia absolútne pre mňa zbytočná informácia. Skúsim to tu ešte prehľadať. A uvidíme, na čo narazíme. Tu by nám mohlo niečo. Via Secho Latina. Auto di Cortesia. OK. Tak to nám už vôbec nepomohlo. Další nápis. San Andrew Scotman. To je evidentne B, lebo je tu sice napísané Škótsko.
ale podľa mňa toto Škótsko není. Takmer 100%, som si istý, že to není Škótsko. Ale asi sa ďaleko nedostaneme, podľa mňa tady. Som približne v Ríme. Verím. OK. Dáme guess. Som 1,3 km od cieľa. OK. Tak myslím, že to je veľmi slušný začiatok, 1,3 km. Myslím, že viac ako dobre, takže ideme ďalej. Máme tu knihovny alebo múzea. Fúha, tak knihovny, múzea. Skúsme múzea. Uvidíme. Abba Múzeum. Tak to bude Švédsko. Swedish Musical Hall of Fame. OK, múzeum skupiny Abba otevřelo svoje brány 30 let po vrcholu slávy skupiny. No, dobre, tak niečo vieme málo, ale otázka, či sme reálne vo Švédsku, alebo kde sme. Neprečítam túto skratku, čo už není úplne príjemné rozhodne. Tak ako neprečítam prakticky nič, čo tu je. Takže otázka teraz nastáva. Musíme sa posunúť, aj keď teda tento Street View je strašný, ako môžete vidieť. CE. Takže Sweden. By bolo pomerne logické, ale úprimne to je, bude to prvoplánové moc, alebo je to jednoduché. A podľa mňa to Švédsko není, akože môžeme si nakliknúť Štokholm, a podľa mňa to je totálny bait. Jazdí sa vpravo, to znamená, Anglicko to znova nebude, ani Holandsko napríklad, ale ja sa potrebujem niekam dostať a tento Street View je pri najmenšom strašne pomalý. Čo už mi decentne vadí, že se ešpezetka je Senica, ale som si takmer 100% istý, že toto v Senici není. Vôbec sa nemôžem dostať tam, kde som. Akože reálne z krajín, ktoré poznáme, ak je to Európa, tak vieme, že to Sweden by mohlo byť. A je to 1,5 km, tak na to, že kam sme to dali my, absolútne random do Štokholmu, čo samozrejme viem, že Štokholm je hlavné mesto Švédska, tak myslím, že to je v pohode a ideme ďalej. Zvládli sme múzea a máme tu štadióny, reštaurácie alebo hrady. Ja som futbalový fanúšik, takže si dáme štadióny. Som zvedavý, kde sa nachádzame a sme v Taliansku a sme konkrétne v Miláne. Tento stadion zdieľajú dva týmy a vystupuje pod dvomi rôznymi názvami. Tak každý fanúšik európskeho futbalu a myslím, že fanúšik aj českého futbalu, napríklad Slavie, ktorý tu hral pár týždňov dozadu proti AC Milánu, predtým tu hral proti Interu Miláno, tak vie, kde sa nachádzame a toto je štadión AC Milano. Toto je jeden z legendárnych štadiónov, mali by ho búrať vraj, ale ja fakt netuším, kde v Miláne by mohlo byť San Siro. Počkej, tu sme. OK, San Siro. A to asi úplne není futbalový štadión, podľa mňa. Ale niekde by to tu teoreticky mohlo byť. Ale sme podľa mňa hodne blízko. Washington. OK. Tak som si istý, že vo Washingtone nejsme. A netuším skutočne, kde sa tu nachádza San Siro. Alebo som takisto slepý, alebo tu je zatiaľ všetko. Ja myslím, že to nemusíme moc komplikovať. Našli sme niečo, čo je San Siro. Podľa mňa San Siro takto nevyzerá, ale to je druhá vec, ale dáme guess. 120 metrov! OK, tak to bolo hodne dobre trefené. Ale to skutočne bolo na tejto zelení. Wow, sranda. Ale každopádne máme veľmi luxusných 120 metrov, takže veľce dobre. A máme tu pláže alebo veže. Osobne pláže absolútne netuším. Tí pláže mi necháme a skúsime veže. Empire State Building alebo... Táto veža bola vystavaná v roku 1962, teda pre výstavu v roku 1962. OK. Tak to nám vôbec nič nepovedalo. Mal bych to určite poznať, je mi to viac jak jasné. Ale akože... Bude vyzerať jak úplný blb,
Sky City Restaurant. Sú to doláre. Takže je to buď Amerika, Austrália, ale podľa mňa to je skorej Amerika. Space Needle Seattle Center. No tak to je jasné, tak Ameriku sem trafil. Ináč, by the way, tu sem trafil už podľa toho tej zelenej značky, ktorá tam bola niekde, lebo viem, že tieto zelené značky podľa jednoho z videí viem, že sú buď v Amerike, napríklad v Los Angeles, alebo podobne, alebo myslím, že sú dokonca aj na Novom Zélande. Každopádne máme tu Space Needle. Keď to absolútne zoomneme, najmožnejšie ako sa dá, tak tu je Space Needle, tu sme u tohto kruháču a pôvodne sme boli. Myslím, že toto není McDonald's, to som si takmer istý, ale je to niečo, nejaký hotel, alebo čo to bolo? Takže to buď z tejto strany, alebo z tejto. Ale myslím, že to je úplne jedno, akože trápiť sa vyslovene tým, kde sme, tak možno to veci toto. Myslím, že nás to nezabije a sme nádherných 68 km, 68 km od Seattle Observation, respektive tejto veže. Takže fajne, my môžeme pokračovať na posledný bod a tým sú mosty. OK, no tak na to som zvedavý, potom už pravdepodobne bude koniec. Neukazujem na to síce body a nič podobné, ale ideme na to. Názov tohto mesta neodkazuje na samotný most, ale na úžinu, ktorou preklenuje. Môj tip, absolútne prvotný, je San Francisco, alebo teda Golden Bridge, alebo ako sa volá, tuším tak nejako. Ale je to absolútne prvoplánové, takže pozrieme, OK. Americká ešpezetka je jasná. Takže by to mohlo byť San Francisco. On je typicky práve tento Golden Bridge, alebo ako sa volá, už si to fakt nepamätám. Tým, že je celý červený, speed limit 45, OK, a ja sa na motorke. OK, tak to je docela zaujímavé, ale myslím, že prvotne budeme hľadať San Francisco na západnej časti USA. A Golden Gate Bridge. OK, tak sme to našli. Myslím, že by som sa nemal mýliť. Poviem to tak. Aj keď teda asi to tak bude. Je to Amerika, to sme si jasní. Myslím, že to je viac ako je jasné, že sme v Amerike. Už môžeme tu ešte zoomnúť. Roundhouse Cafe, OK. Tu ešte dokonca niečo je napísané, ale neprečítam to a môžeme dať yes. A sme na druhej strane mostu, ale ináč úplne fajnovo, 1,6 km. Čož je veľce luxusné, si myslím, a vlastne toto sú asi naši životy, ktoré môžeme asi mať minút. Takže Golden Gate Bridge sme takisto uhádli a dokončili sme prvú úroveň a zarobili prvých $50 ďalších 1050, takže sme zarobili $1100 na naše cestovanie. Fantázia. Teraz môžeme ísť ďalej. Myslím, že ešte môžeme pokračovať, myslím, že v pohode. Tu sú nejaké ďalšie, bude asi tvrdenia. Francúzske ulice. Francúzsky výraz pro ulici je rue. Toto slovo lze vidieť na väčšine pouličných značiek. Tak dokonca z toho máme aj vzdelávanie. Takže rue je ulica. Des Champs je šampiónov pravdepodobne. Tady je čo? Jo, ja môžem odletať. Teoreticky môžem ísť. Žimu, Dakar, Edinburgh, Marseille alebo Londýn, OK. Každopádne skúsime úroveň 2, čo nám to dá. Sme zasa v Paríži. OK, tak ideme na úroveň 2 ešte dneska. Myslím, že v pohode. A sme v Paríži a sme
netuším. Jedna z najznámejších pamiatiek na svete, Eiffelová veža, byla postavená pred svetovou výstavou v roce 1889. Kde je Eiffel Tower? To je dobrá otázka. Ale ak sa neviem, tak by to malo byť teoreticky toto. Arc de Trophy. Ale budem sa snažiť to hovoriť francúzsky, to fakt ne. Na to skutočne nemám odvahu. A sme... Nejde pod ňou. To je akože velice podstatné, si myslím povedať si. Nikdy som v Paríži osobne nebol. Kamoš, respektíve kolega z roboty, tam bol. Je v čase natáčania tohto videa. A keď si dávno sme snívali o tom, že sa do Paríža práve pozrieme, ale zatiaľ to je, dovol by som si tvrdiť, nedohľadne, ale myslím, že to netreba nejako komplikovať. Vieme, kde sme a myslím, že v kľude môžeme dať hádať. Jo, ja sa teda vedla. Stráčili ste sa na ceste, vypadá to, že cesta vedla mimo mírnou oklikou. Skúste stránku znova načísť a vráte sa k ní. Bolo trochu divné, akože to skutočne reálne chce, aby som presne trafil Eiffel Tower, alebo čo sa deje. OK, to som nevedel, že to chcú až takto presne, čo bolo trochu divné. Máme tu Paríž alebo slávne companies. Neviem, čo sú companies, z ktorých sú tu asi príbehy alebo niečo také. Máme Paríž alebo toto. Máme na to 6 levelov, tak pokračujeme v Paríži asi. Super, ja som to zabudol dať do češtiny. No tak to je paráda. Na vrchole kopca môžete navštíviť Baziliku Sacré-Cœur a vidieť nádherný výhľad na mesto. OK. Tak aj tu sú evidentne vandali. Paris Antifa. Netuším absolútne, kde sme. Čo je trošku problém. Viem, že sme na nejakom kopci a je tu nejaká bazilika. Sacré-Cœur. No a máme 10 sekúnd. A ja netuším, kde sme. A bude to dosť veľký fail. OK, stratili sme damage. Nebolo to tady na kopci niekde, kam som to dal, ale bolo to tady. Budeme potrebovať heal určite. Bolo to... 9 km, čo podľa mňa v Paríži, v takom obrovskom meste, 3 km sú v pohode, ale asi úplne evidentne nie. Každopádne my by sme sa mohli nejak hilnúť. Pesničku spojenú s slávnymi miestami, teraz s názvami miest, veľké námestie, sochy alebo famous companies. Pesnička s miesta, názvami miest, to znie zaujímavo. Coldplay, Imagine Dragons and Jacques Brel, všetci mali pesničku o tomto meste. Imagine Dragons, Coldplay, počúvam. Ale akože o akom meste spievajú, to skutočne netuším. To vyzerá Amsterdam teoreticky, lebo má to žlté špezety, to znamená, to môže byť Holandsko alebo Belgicko. Jedna z týchto dvoch variant. Anglicko to nie určite, počkej, dáme si heal, energy drink. Dohýlujeme sa na max, ktorý by nám mohlo dosť pomôcť, keďže zatiaľ neviem, kde som. Ja som v Rytí, počkaj. Belgicko, by to mohlo byť teoreticky Brusel. A je to... Trafil som sa viete dobre, keď mi to neukazuje. Tak ne, nakoniec to bol Amsterdam, to môj prvotný typ, neviem, prečo som potom zazmatkoval. A dal som Brusel, aj keď som hovoril o Amsterdame, ale nevadí a my ideme ďalej. OK, pravže som si to dočiešte na spátky a sú to staroveké divy. Tak som vedel, kam nás tu zavedie. Táto pyramida, najstaršia jedna z dochovaných div starovekého sveta je svedectvom časov. No tak, ak sa nemýlim,
V Egyptě jsem ještě nebyl, to povím na rovinu. A toto by mala být teoreticky Chufevová pyramida v Gize. Alebo teda aspoň jedna z nich. Takže Egypt. Egypt? Ale nevím, kde to v Egypte je. Co je ten problém? Vím, že to je hned pri Káhire, tuším. Bylo by dobré nájsť Egypt. Teda Egypt máme, ale Káhiru by bylo dobré nájsť. Ale já to fakt nemůžem nájsť. Káhira, pokiaľ já vím, je hore. To je Alexandria. Cairo, ono sa to samozrejme píše Cairo, ale je to Káhira. Ale kde to je, neviem. Takže dáme yes. Hezké. 17 km. Ok, tak to není úplne najbližšie. Dáme nekropolis, je to tak, ako som hovoril. Pyramide Giza, jasné. To už tam nepíšu, respektive píšu to, ale v hatmatilke, ktorú neprečítam. Pyramida Khafre. Ok, a myslím, že to sme ako tak zvládli a môžeme ísť ďalej. Staroveké divy sme dali a máme tu najväčšie mesta alebo znova Paríž. Paríž už sme mali niekoľkokrát, takže si dáme najväčšie mesta. Rom. Jedná sa o najväčšie mesto na svete s více ako 35 miliónmi obyvateľov. Fúha. No. 35 miliónov obyvateľov. Ktoré mesto by mohlo mať 35 miliónov obyvateľov? Bude to v Číne alebo to je v Indii? To vyzerá skorej na Čínu. Podľa môjho skromného názora. Tokio to podľa mňa není. Je to blbosť, aby to bolo Tokio, si myslím. My sa musíme niekam vybrať, aby sme niečo našli. No, tak toto nám hodne pomôže. Buďte to juhovýchodné a azijské mesta poznám. Zatiaľ to môžeme teoreticky kliknúť niekam. Napríklad Beijing. Aj keď Beijing to podľa mňa není. Ale v tejto chvíli skutočne netuším. Počkej, vrátime sa naspäť. Jo, máme 10 sekúnd. Takto je v prdeli, decentne. A ja netuším. Bolo to Tokio. Ja som si to... Áno, teraz budem vyzerať, že som najmudrejší. A viem, že to je Tokio, ale... Myslel som si, že to nie. Dokonca sa mi zdá, že Čína ako taká na mape geovesel ani není, keďže je tam komunistický režim, ktorý nedovoluje. Myslím, že takéto veci každopádne v nejakým spôsobom sme prežili. Bude nás to trápiť ešte dlho. A vyzerá to, že nie. Úroveň dokončená. Získavame ďalších 50 dolárov a 370 dolárov za to, že sme uchránili životy. Každopádne dozvieme sa nejakú novinku zasa o Paríži. A síce dopravné značenie specifické pre Paríž. Paríž je rozdelená do 20 obvodov. To neprečítam. A do segmentu na dopravných značkách často nájdete, v ktorej štvrti sa nachádzate. V tomto príklade 6. Je to skvelé, opravdu výtečné kdekoliv meste. Takže tady môžete vidieť, že sa nachádzame v 6. obvode Paríža. Okay, a my skúsime si dať 3. úroveň a skúsime dokončiť Paríž, keď už tento diel máme rozohratý. A jdeme naspäť teda staroveké mesta, staroveké divy alebo mesta, dáme si divy. Diová socha stracená v histórii žije dál díky starovekým textům a představám. Dio bol grécký boh. Tady to reci, toto by malo být v Grécku, podle tej nápovedy. Diová socha. To vázme nad nějakým cintorínom alebo starovekou hradbou. Takže tady ani nebudem vymýšlet. Máme znova plné životy. Takže teoreticky to páchneme niekam k Aténám logicky a dáme to niekam, netuším kam, lebo akože, takže toto učený Pantheon a nič podobné, skúsime to dať sem, tu by to niekde teoreticky mohlo byť, alebo aj nie, alebo aj určite nie a bol to Archia. Tak
skutočne túto pamiatku som si netušil a len vďaka tomu, že tam bol Dio, tak som vedel, že to bude niekde v Grécku alebo v okolí Grécka, Kréta, alebo čo to je, netuším. Každopádne my ideme ďalej. A máme tu Paríž, divy alebo veľké sochy. No tak si dáme sochy. Sochy sme ešte nemali. Jo. Veľký Buddha je 9. najväčšia socha na svete a bola postavená na pamiatku krále Bhumibola. Buddha je samozrejme buddhistický boh, môže byť celá juhovýchodná Ázia. A to docela je problém za mňa, lebo to je docela, dajme tomu, že rozláhlá krajina. Chceme sa niekam pohnúť, niečo objaviť, nejaký nápis. Mňa napadlo prvotne Thajsk, potom ma napadlo Nepál alebo niečo podobné. Ale podľa mňa Nepál je moc hornatý na to. Takže by to mohlo byť niekde v tejto oblasti, podľa mňa. Buď India, alebo tady Thajsko a podobne. A už nemáme čas, takže dáme guess. Bolo to Thajsko. Bolo to konkrétne Ang Thong, alebo respektíve ešte niečo okolo toho. Každopádne zvládli sme to a môžeme ísť na ďalšie. Bolo to tesne nad Bangkokom. OK, máme tu Paríž po tretí, alebo máme tu cestovanie vesmírom. Absolutne netuším, čo to je. Osobne sa to brutálne bojím a nechcem ani vedieť, čo to je. Každopádne dáme si cestovanie vesmírom. Znova, ešte sme to nemali, takže sa na to úprimne zvedaví. Jasné. Launch Control Center sa používa pre vesmírne misie už od dob Apollo 4. Takže sme v Amerike, podľa mňa došlo všetkým a sme v nejakom NASA odpaľovacom centre alebo niečom podobnom. Jediné, čo nám môže pomôcť, je to, že na 90% takéto veci bývajú v púšti. Tedy sa môžeme pohybovať niekde v tejto oblasti, ako je Nevada, Utah, Colorado, New Mexico a podobne. Lenže ten problém je, že tá oblasť je veľká asi 10-krát Slovensk. Že to je taký decentný problém. My sa skúsime pohnúť niekam, kde nám to aspoň trochu dačo, čokoľvek povie o tom, kde sme, nevstupujte. Ja tam ani nechcem vstupovať, ja chcem odtiaľ to vypadnúť práve. Že problém začne, že tu nič, tak to mi nepomohlo vôbec. Florida! Tak bolo to pri Orlande. John F. K. Kennedy Space Center. OK, tak som tu sa absolútne nevyznám, absolútne som netušil, čo to je, kde to je. Každopádne nemilujú sme to natoľko, sme na polovici našeho cestovateľského hororu a ja sa obávam, že si budem musieť šľahnuť energetiak alebo niečo podobné. Máme tu Paríž, divy sveta alebo pesničky z miestnými názvy, tak si dáme po druhé práve túto oblasť a my si šláneme jablko. 1500 energie, OK. George Ezra spíval o tomto pesničku v roku 2014. Super. To nám pomohlo asi, jak nechce sa vyjadrovať, čo? A respektíve vôbec nám to nepomohlo. Chcel by to aspoň v lajku. Je tam Taliansko a ešte niečo. OK. Záchytný bod máme. Arpad hit. No, tak to je pluser ešte väčšieho kalibru, jak som si myslel. Podľa toho tu mám vedieť čo akože. Tak toto vyzerá ešte väčší pluser, jak obvykle. Ale akože... Toto vyzerá... Dosť blbo so mnou. Tak bych to povedal. Lebo ja absolútne netuším, o čom sa jedná. Netuším, kto je George Espa. Ja musím kliknúť niekam do Európy. Tak nebol som zle. Podľa
toho jazyka to vyzeralo na Maďarsku, tak chvála Bohu som to dal do Maďarska. A bol to Budapešť. OK. Nádhera. Posledný level. Najväčší mesta. A tým verím, že postupíme na tretiu úroveň a tak ďalej. Toto mesto je z 21 miliónmi obyvateľov štvrté najväčšie na svete a najväčšie na kontinente. OK. Term Vlkaral. Tak to mi nepomohlo. Musíme toto prežiť, aby sme postupili. Gubinete. Vyzastrím. To je ale dosť prvoplávavé, sa obávam. Ale neviem, či sa niekde ide rozprávať taliančinou. Takže teraz si to môžeme nakliknúť do Talianska. A podľa mňa Rím není štvrté najväčšie mesto na svete. Tenkao, Comes, Pedeste. Ty vole, čo to je? Najväčšie mesto s 21 miliónmi obyvateľov. To mi nepomáha. Ale to není Taliansko. To je možno Argentína. Brazília. A ja som to prežil. Ja som to nejakým spôsobom prežil. Tak bola to Brazília. Portugalčina, jasné. No, len druhý kontinent. Úroveň dokončená. Nice. Prežil som a mám tu tretiu obavku s kartičkami Francúzskom s Parížom a dozvieme sa niečo ďalšie o Paríži. Francúzske poznávacie značky. Poznávacie značky francúzskych aut majú vľavo modrý pruh, stejne ako väčšina európskych zemí. Vo Francii môžete niekdy vidieť naši moduly modrý pruh na pravej strane dosky. OK. Čo bude teraz? Môžeme teoreticky cestovať dátum, sú ceny, jo, tu sú tu ceny. A takto týmto spôsobom môžeme precestovať celý svet. Každopádne to by bolo pre toto video všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Ak chcete pokračovanie, chcete, aby sme sa takto dostávali, leteli po celom svete, dajte like, budem vďačný za odberať zvonček. Ima 1000 odberateľov, tu si môžete pozrieť nejaké ďalšie videjka. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce. Čau.